My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný dobrý deň vám všetkým, ktorí nás buď teraz počúvate, alebo sledujete, a možno je to ráno, alebo večer. V každom prípade nech je nám spolu dobre pri našom dnešnom podcaste Lekára a imunity. Rozprávam samozrejme dnes aj spoločne s pánom docentom Ladislavom Kuželom, ktorého zdravím a vítam. Ahoj, ahoj. Všetkých vítame. A veľmi sa tešíme aj z nášho ďalšieho hostia, a to je pani Lenka Mančíková. Pre mňa dobrý deň prajem. Dobrý deň. Pre mňa dáma, ktorú som spoznala asi pred 10 rokmi, kedy som si poprvýkrát uvedomila, že je nejaké kváskovanie, a Lenka, vy ste pre mňa taká vlajková loď, alebo taká tá prvá v tej flotile, ktorá vôbec s kváskovaním začala. Dnešná téma je kváskovanie a naše trávenie, a preto prvá otázka, pán docent, prosím ťa pekne. Je kvások dobrý na naše trávenie? Dlhá odpoveď, krátka odpoveď, dáme krátku, lebo naozaj áno, o tom úvod. Dneska budeme rozprávať, čiže ten krátky úvod je jednoznačne áno. Výborne, tak tu by sme mohli prestať, lebo odpoveď zaznela, ale my sa samozrejme dnes budeme oveľa viacej venovať práve kváskovaniu. Možno len, ak dovolíte, poviem, že kvások to je vlastne druh kypridla, vďaka ktorému sú produkty také nadýchané, mäkké a sú ľahšie stráviteľné. Súhlasíš? Dobre, ďakujem. Aj. Sú tam také bublinky, a tie spôsobujú, že vzniká, ktoré to teda spôsobujú, tak sú tam také bublinky, ktoré vlastne aj, toto lepšie trávenie. To sú baktérie, áno? Nie sú to kvasinky. Dnes to bude o kvasinkách, o baktériách. Ale čo je podstatné, je pre mňa, aby sme vysvetlili ľuďom, že droždie, teda kvásnice, je niečo úplne iné ako spomínaný kvások. Z čoho vzniká kvások? Presne tak. Dobre ste to nazvali. A pre mňa ešte by som chcela povedať, že to je taký zázrak z múky a vody. Keď sa pýtate, že z čoho? Z múky a vody. A ja z dobrého vzduchu. Áno, presne. A z tých baktérií, ak môžem povedať, baktérií okolo určite, nás. Áno, jasne, kvásinky sú vnútri a baktérií okolo nás. A presne toto aj na mojej prvej knižke mám napísané, že zázrak z múky a vody. A pre mňa neprestáva ma to fascinovať, presne ako hovoríte, že tie bublinky. Podľa tých bubliniek vieme, že funguje, že nám niečo spôsobí dobre. Ja teda vždy som to tak vysvetľovala, že ono nám vlastne robí dobre v bruchu. Keď to tak laicky, len tak akože... Tu len, pardon, že skáčem, ale tie bublinky ma napadlo, lebo naozaj, akože, toto je proces fermentácie, preto sú bublinky. A z latinčiny fermentácia, tak veľmi obrazne preložená je, že žiarenie. Čiže, a oni presne, kvôli tomu, že to tak bublalo, tak to vyzeralo, ako keby to žiarilo všetky tieto fermentované produkty. Takže len na vysvetlenie. Dobre, ja trošku na vysvetlenie zase. Pre mňa sú bublinky nafukovanie, pre mňa sú bublinky meteorizmus. A pre niekoho bublinky šampanské. Šampanské, to bolo ako posledné, dobre. Ale ja chcem teraz byť pri bublinkách z kváskovania. Má kvások aj tento efekt, že nafukuje? Práve, že tá výhoda je, že ten proces tej celej prípravy, ako vlastne sa ten kváskový chleba rodí doslova do písmena a stará sa o neho, lebo pár rokov aj vďaka vám sme teda s kváskom stravili krásne chvíle. Však poviete, lebo moju pani manželku, pani Lenka naozaj fantasticky naučila kváskovať. Robíte výborné kurzy. Vynikajúce, než výborné, najlepšie, ale to chcem povedať, že my sme s tým kváskom aj na dovolenky chodili, takže sme presne, s ním žili. To si môžeme mal povedať. Nejaké meno, pán kvások? Už si zabudol som, mal, jasne, že mal. A toto dobrá otázka, možno mi to príde. Lebo vieš, to sa stáva takou súčasťou rodiny, že keď si nosíš so sebou kvások, to znamená, musíme vysvetliť divákom, ktorí nevenujú sa kváskovaniu, nepoznajú kvások. Hovoríme o droždi, respektíve hovoríme o kypridle a hovoríme o kvásku. Poďme povedať. Povedali ste, kvások je múka, voda, vzduch. Presne. Na úvod. Nič. Jeden deň vznikne jeden kvások. A čo sa s ním ďalej deje? Ano. Ako to funguje? V podstate on, my keď si ho udržiavame, prikrmujeme, to znamená, dávame mu tú múku správnu a vodu, tak on nám žije naďalej a my ho máme stále ako keby takú zásobu nejakého kypridla, keby som to tak mala povedať, v chladničke. A chcem sa práve vrátiť k tomu, presne dobre hovoríte, že ľudia si stále mýlia, že mi povedia, ja pečem z kvásku, lebo nás učili staré mamy piecť,
však si zarobíš kvások, ale tam sme vždy pridávali to droždie. Lenže, ako ste správne spomínali, bublinky pre vás znamenajú nejaké nafukovanie a tak, a to pre mnohých ľudí. A mňa toto kedysi nadchlo, že ten prínos, ten benefit... že ten benefit toho kvásku, že zrazu by malo nám priniesť niečo dobré tak, a nie práve tak, to, čo po drožďových koláčoch väčšina ľudí zažíva. Presne, a teraz poďme k tomu, čo chceme obidve vedieť od docenta. Do akej miery je skutočne kvások, bavíme sa stále o kvásku, pozor na to, prospešný pre naše trávenie a pre nášho kamaráta mikrobioma v črevách? Jasné. Je tam veľa aspektov, ale povedzme si také tie najzákladnejšie. Kto zažil ešte dávno doby cukrovky, kedy sa merali vlastne tie berná minca bola koľko krajcov chleba. Nemci to mali, že Broteinheit jednotka bola kvôli tomu nastavená tak, že ten chleba klasický má strašne veľa škrobu a tým pádom cukru v sebe. A tak vlastne bolo aj diabetikom hovorené, že koľko jednotiek môžu, nemôžu. A toto je tá výhoda, prvá veľká dobrá vlastnosť kváskového chleba, je, že úplne iný, to sa volá, že glykemický index robí. To znamená, nevyskakujú tak vysoko cukry a samozrejme potom kolíšu a tak ďalej, čo pre naše zdravie je veľmi, veľmi nepriaznivé. Kváskový chleba má pravý opak, má v sebe tú vlastnosť, že to kváskovanie, tá fermentácia, to žiarenie urobí z tých komplexných cukrov tak jednoduchšie cukry, ktoré sú pre naše telo ľahšie, rýchlejšie vstrebateľné, že nedochádza k týmto výkyvom. Čiže to je číslo jedno. Znamená, má nižší glykemický index. To jednoznačne. Je dosť podstatné. A číslo 2, to je zaznatie mikroby. Ono, napriek tomu, že áno, je tam potom ten proces toho pečenia v trúbe a tak ďalej, to znamená, že tie mikroby zahynú, ktoré sa vytvoria, lebo fermentácia nie je len o tom, že sa kvásením tam dejú procesy a menia sa cukry na alkohol a na všetky možné veci, ale zároveň vznikajú mikroorganizmy a tie v podstate sú tie, čo sú zdraviu prospešné, lebo vznikajú tam probiotika. No a tie probiotika, áno, tým pečením zomru, ale, a to je to fascinujúce, čo ukázala veda, je, že napriek tomu, že ich konzumujeme už v podstate tým procesom pečenia znehodnotené, vôbec tomu nie je tak, aj ten mŕtvý probiotický kmeň vie podporiť tie dobré mikroby, ktoré tu máme a podporiť ich raz do takej miery, že naozaj tí ľudia, ktorí konzumujú viacej kváskového, či už chleba, pečiva a tak ďalej, čokoľvek, tak majú o mnoho lepšie zloženie mikrobiomu. No? Keď prišli kváskové chleby, tak ja sa priznám, že som sa stretla s takou informáciou, s takou myšlienkou, že ak budeme jesť miesto klasického chleba kváskový, tak z toho kváskového sa aj chudne. Myslím, že to bol taký boom, keď niekto potreboval dietu, tak sa rozhodol, že bude jesť kváskový chlieb. Má to aspoň... Kvôli tomu glykemickému indexu, jasné. Má. Prosím vás pekne, má. Nebojte sa toho. Ak chcete držať dietu, kváskujte, respektíve jedzte kváskový chlieb. A pardon, ešte to posledné, čo som tam vlastne zabudol dodať, je, že kváskovanie podporuje vstrebateľnosť ešte o mnoho viacej iných živín a látok, ako dostávame za bežných okolností z chleba. Čiže inými slovami, to sa volá, že biologická dostupnosť, že do nášho tela sa vstrebe o mnoho viacej zdraviu prospešných látok. Takže toto všetko dokážete vy vyrobiť. Áno, a to som sa práve chcela spýtať, a to už urobiť tým fermentovaním na začiatku. Na začiatku. To je ten prvý okamih, keď by ho, mne sa páčil výraz, že vy vlastne svoj kvások dokrmujete. To je ako keby bolo také tamagoči, sa to volalo. Ja som s ním bol sám týždeň doma, som ho krmil a prežil. Počkaj, prežil. Poďme si povedať, čo to je dokrmovať vlastný kvások. Ano. Ako to funguje? Treba mať doma len múku. Chcela som povedať, že kvalitnú. Ja som myslela, že manžela. Áno, aj manžela, ktorý to dokrmí, presne. Alebo manžela nie aktívneho príliš, aby to náhodou nevyhodil. Lebo aj tak sa ľuďom, kurzistom stávalo, že niekto im vyhodil kvások, že také čudo, tam niečo smrdelo. Lebo to sa chcem spýtať pre niekoho, potom, či to má nejakú vôňu, či presne teda smrdia, alebo vonia. Že pre niekoho je to priam až nie veľmi príjemné. Preto je aj rozdiel v kváskoch. Takže ja niekedy vysvetľujem ľuďom, ak tie nepríjemný rážny kvások, ktorý možno vonia pre teba a pre vás nejak akože rážne, príliš kyslo by som povedala, tak môžete možno fermentovať aj bielú pšenicu, lebo stále si myslím, aj keď už tam
nebudeme mať možno tú celozrnú múku, tak stále sú tam tie prebiotika, probiotika. Presne, je to stále zdravšie oproti rafinovanej, bežnej, kúpené chleby, múke. Ktoré, dobre, áno. Krásne ste mi to povedali, ale stále ste mi nepovedali, ako mám dokrmiť svoj kvások. To znamená, mám nádobu, v tej mám kvások a ja dávam jednu lyžicu denne alebo dve lyžice tej múky. Toto ako funguje, áno. A či to ja ako amatér, rozumejte, junior kváskovač, viem odhadnúť, alebo môžem sa aj stretnúť s tým, že mi jednoducho kvások zomrie a respektíve odíde. A ako odíde? Aby som to vedela trošku rozoznať. Áno, môže vám odísť. To sú také veci, že mi chodia správy, že zomrel mi a ja už len v strese, že kto im zomrel. A už som si potom zvykla, že kvások našťastie len. Tak stáva sa súčasťou rodiny. Áno, ale je dôležitý pre niekoho veľmi presne tak, že keď prijete o kvások, to je katastrofa priam. Takže kvások stačí. Ja som vždy tak učila a učím, že nemusíte žiadne stresy zažívať, že každý deň prikrmovať. Stačí raz do týždňa pridať múku, vodu, koľko? Napríklad lyžičku. Keď máme malú nádobu, tak neriešime, len lyžičko malo. Potom už je neskôr ten proces, keď my už ideme piec, chceme si urobiť rozkvas, pripraviť si to na ten chlieb, alebo na tých 10 chlebov, ak pečeme pre celú ulicu. Takže, ale takéto základné, že raz za týždeň stačí pridať lyžicu a vodu. Lenka, a ja vidím, že kvásku sa darí, že vidíte on kvasí veľkosti, že sú tam tie bublinky a tak. Ja viem, že sme sa my stretli aj v našej relácii, ste nám to ukazovali, takže kvasku sa určite netreba báť. A ešte môžem sa opýtať, lebo aj trochu odoberať treba, nie? Áno. Lebo robíš ten chlieb. Presne. Áno, presne. Ale nielen aj keď chleba nerobím, že? Aby bol taký... To je práve, že teórie sa líšia, že keď je toho veľa, tak áno, odoberať. Ja som zvykla učiť, že neodoberať, že proste, aby si nekomplikovali ľudia život. A keď napríklad majú také náročné obdobie, že nepečú dlhšie, majú toho potom viac, tak potom ho len minú viac, že dokrmiť. A... Rozumiem, takže nevyhadzovať, neodoberať, lebo to sa volalo americký chlebík priateľstva. Áno, a to sa mi vlastne dalo a niekto ti to strčil a povedal, nesmieš pokaziť túto reťaz. To bolo kedy a musíš urobiť ďalší chlieb alebo koláč. Ale to bolo také čudo, že sme sa toho aj báli. Nebáli sme sa toho? Ja som to nikdy v živote nerobila. Ja som to dostala, ja som vtedy absolútne netušila, že čo to je, ale to bolo vlastne na tomto založené. Dobre, poďme k tým. Jedna z vecí, ktorú vy spomínate, vo vašej knižke, to musím povedať, som si prečítala, veľmi zaujímavé. Vy to máte také, z pohľadu vedy, musím si to tu trošku zorientovať sa, že je veľmi dobrý kvások, má dostupnosť živín, zinok a tak ďalej, špalda, ráž, jačmeň, je to jedno, obsahuje lepok, ale nie je vhodný pre ľudí s celiakiou. Kvások ako taký. Súhlasíme alebo nesúhlasíme? To som si našla. Keď sa, áno, to je ešte dôležité, ak môžem teda ja najprv a presne budem rada za váš názor, lebo často si ľudia mýlia, si mysleli, že keď si dali kváskový chlieb a niekto im povedal, že ráž to tak, alebo ten kvások to tak rozloží, že už ráž nie je pre ňoho s lepkom, ale je bezlepková. A ja som vždy musela opakovať na kurzov, že to vôbec nie je pravda. To je maximálne pre intoleranciu, môžete si to tak akože overiť na vlastnú trávení, ale ja preto sa veľmi zameriavam aj na bezlepkové kváskovanie, pretože takíto ľudia, čo naozaj majú celiakiu, tak tiež túžia možno po takom kvalitnejšom chlebe, plnom tých probiotík a ja fermentujem inú múku. Ja musím striktne rozlišovať kvásky. Ja mám v chladničke tri kvásky. Uh-huh. Pšeničný, ražný a bezlepkový. A ten bezlepkový je rýžový napríklad. Uh-huh. Budem rada, keď mi poviete, keď sme spomínali, že existuje fermentovaná rýža, tak presne tak pre mňa je najlepší tento bezlepkový kvások rýžový. Včera z hodou okolností som bol na kváskovacom kurze, ale teda fermentácia z pohľadu kimči sme išli robiť. Dobre, kapusta, aj sme robili. Áno, a robili sme také, presne z rýžovej múky. Ten základ sa robil z rýžovej múky. No, a to sa potom do toho dalo v podstate taký čili ďakujem, pránšové. Pán docet, kimči si dáme na budúce. Jasné, ale to sa bude, že rýžová múka. Rýžová múka, dobre. A náspäť k tomu lepku a respektíve k celiaky. Celiakia jednoznačne, krásne ste to povedala, nie, určite nie je to vhodné pre celiatika, pretože u tých pacientov naozaj aj gram lepku môže byť škodlivý. Čiže jednoznačne, ale, a to ale je, stále nám rastie kategória veľmi ťažko zadefinovateľná, pretože veľa ľudí si mýli, čo to je vlastne precitlivosť na lepok. Nie je to totiž naozaj k tomu, aby sme k takejto diagnoze dospeli, treba urobiť vážne kroky typu musí sa lepok vybrať, potom znovu vrátiť, znovu vybrať a tak ďalej. Až vtedy môžeme hovoriť, či máme takéto niečo alebo nemáme. Lebo veľa ľudí naozaj si to viac myslí, ako takéto niečo má.
A keďže hlava je veľký veliteľ, tak naozaj nám to aj veda veľakrát ukázala, keď urobili rovnaké jedlo a povedali pacientom, že OK, a tu nám máte lepok, tak si sugerovali, že majú ťažkosti a ten lepok tam nebol. Mm-hmm. Čiže a oni mali, áno, teraz cítim, už ma nafukuje, už mám problém, a lepok tam nebol. Čiže naozaj veľa vecí je v hlave, ale k tomu len chcem teda povedať, a pre nich naozaj to kváskovanie je vynikajúce, pretože áno, fermentácia, ktorá tam prebieha, dokáže z časti zmierniť, lebo aj lepok patrí medzi tzv. Antinutrienty. To sú veci, ktoré majú rastliny, respektíve látky, aby mali sa ochraňovali pred nepriateľmi, aby prežili. A preto veľa ľudí nadáva na lepok. On je výborný, potrebný, ale ten lepok ako taký, proste ten antinutrient vie tá fermentácia ako keby okresať, zmeniť tú štruktúru, trošku prispôsobiť a tým pádom pre naše trávenie viacej spríjemniť, zľahčiť, uľahčiť. Áno. Vidím ja problém vždy, že či som teda na lepok, alebo teda nerobí mi dobre lepok. Vidím to vždy, napríklad keď zjem práve takúto nejakú potravinu, ako je bezlepkový chlieb, normálny chlieb. Môže mi chlieb vyvolávať tú reakciu, že ja totiž to neviem, čo to je. Rozumiem, alergicky na, teda na ten lepok. Po takom bezlepkovom dobrom chlebiku sa ten človek bude cítiť dobre, kdežto tie bežné, keď napríklad tie ultra sprocesované, čo predávajú, tak čo má záruku snáď rok, tak tam cítia sa zle. Napriek tomu, že je bezlepkový, hej, že možno, že takto by to mohli akože ľudia, ale neviem vnímať. No a nič proti výrobcom chleba, len treba aj ľudí upozorniť na jedno, že pozrite si, aj na tom chlebe je napísané, že aké má, čo všetko zloženie obsahuje. A tam pochopíme, že naozaj toto je ten chleba. Ja sa vždy pýtam, čítam tie zloženia, že prečo, keď ja viem upiec chlieb, že kvások, sol, rasca, múka, voda. 5 surovín. No, ale teda máte už teda kvások dlhší čas a berete ho hneď. Koľko to tak trvá, kým on začne vôbec fungovať? Že toto som urobila jeden deň a teraz kedy môžem ho prvýkrát použiť? Samozrejme, používam ho následovne. Hej, či som amatérka. Tu je kvások, zoberiem z neho kúsok, idem ho použiť na chlieb. Sem dosypem zase kúsok múky a vody, aby pracoval ten zostatok. Alebo teda pán docent, ak je doma. On to robí, akože manželia to robia. A potom z tohto robím ten chlebík. Áno, z toho kvásku. A potom tam už ide tá spomínaná vaša bezlepková múka, čo sme sa chceli opýtať, či tá bezlepková je skutočne rýžová takým benefitom, alebo teda rýžová múka. Mm-hmm. A potom môžem dať tekvicové semiačka, čo chcem, cibuľu. Do samotného receptu už používam múky, aké chcem. Uh-huh. Ja zvyknem si miešať sama svoje. Napríklad používam aj tapiokový škrob, ktorý je rezistentný. To by sme možno tiež mohli sa o tom porozprávať, čo je výborný. Ale je proste základné múky bezlepkové, lebo napríklad ešte aj to niekedy si ľudia mýlia. Myslia si, že napríklad taká pohanková múka nie je bezlepková. Tvrdia, že lepková, hej, tak to tiež budem rada, keď poviete. Je lepková názor alebo bezlepková? Bezlepková jednoznačne, dobre. Ale ešte aj v tom nastávajú. Je strašne veľa dezinformácií. Takže toto ja niekedy veľmi sa ako tak dobre cítim, akože máte výbornú robotu, lebo vy tak edukujete tých ľudí. Ja to vidím na tých kurzoch, keď ja niekomu akože poviem niečo, čo ho tak uistím, alebo nové obzory otvorím, tak mám veľmi dobrý pocit z toho. Takže ja vám obidvom ďakujem, mne ste otvorili už celé okno. A hlavne ide o to, viete, chodia mi maminky, ktoré majú napríklad 3 deti a každé má inú intoleranciu. Mm-hmm. A zrazu ja tým bezlepkovým fermentovaným chlebíkom proste urobím im, že rodina je happy. Mm-hmm. Mám otázku. Tapioková múka. Pred 100 rokmi, dokonca ani pred 30 sme sa nechytali a netušili sme, čo je to tapioková múka. Je skutočne pre slovenských občanov, pre slovenských jedákov niečo také, ako je tapioková múka prínosom? Keďže sme doteraz o nej nevedeli, nepočuli. Ťažká odpoveď. Ako na toto veda určite ti nedá odpoveď, čiže môžeme len tak nejak dedukovať osobne. Či mi robí dobre? Lebo vieš, tieto mnohé z týchto noviniek, ktoré sem prichádzajú, vytlačajú samozrejme to, čo tu bolo pred 100 rokmi. To je v poriadku, veď ten svet sa globalizuje. Aj naša strava. Avokádo my sme chodili na gymnázium a sme netušili, čo je to avokádo. Ja. Teraz je to štandard. Jasne. Mierim k tomu, že či všetky takéto zo zahraničia rýžová múka, no kde, priateľi? Áno, jasné. Preto pri tomto by som sa pristavila, ja niekedy sa snažím tiež pri tom pečení alebo na tých kurzoch vysvetľovať a ľuďom hlavne, že poďme do toho lokálneho. Takže, keď mne sa osvedčila rýžová múka na ten kvások, môžem povedať, dobre, keď chceš piec lokálny chlebík, tak poďme do pohanky, veď pohanka bola naša plodina, niekedy si veľmi rozšírená.
Len niekedy ten kvások z tej pohanky im tak ako keby trošku jemne nevonia niektorým ľuďom, takže majú problém a potom nevedia vyhodnotiť, či v poriadku. Vyhodia napríklad ten kvások. Ale keď si poviem dobre, tak urobte z rýžovej múky, ale do celého receptu dajte pohankovú. Žiadny tapiok, nemusíte zháňať, keď neveríte tomu. Hej, lebo naozaj je pravda, že stretávam sa s tým s ľuďmi, hlavne keď sú mimo Bratislavy, kde to mám kúpiť, čo a presne, alebo takáto tá nedôvera. Na čo? Veď poďme do našich dobrých potravín. Vy máte možno skúsenosť, Lenka, lebo veľa ľudí ste teda vyškolili a je pravdou to, že alebo môžem veriť, keď prídem do niektorých domácich pekární, teraz ich je, skutočne robia raňajky na každom druhom rohu, môžem veriť tomu, že sú tam kvalitné kváskové chleby. Nemôže ma ten predajca oklamať tým, že to predáva ako kváskové. Ja to možno zistím, keby som bola bezlepkový problematik, ale keď nie som, tak má možnosť to rozoznať? Možno aj bežný človek by to rozoznal, lebo naozaj, aj keď nemá celiakiu, tak ten kváskový mu lepšie trávi, nemá to nafúkovania tak. Ale ja si myslím, že tým remeselným pekárňam, čo už naozaj ich máme veľa, môžeme veriť. Ja som skôr taká skeptická, nechcem teraz všetkých tie veľké reťazce začali veľmi, aby, lebo to predáva to slovko kváskové a bio a fit a neviem. A tam potom sa pozriem a ja naozaj som taká trošku rozhorčená, keď má človek problém s droždím, že naozaj má reakciu na droždie. Mne to môže byť jedno. Ale naozaj, keď niekto, tak hovorím, čítajte to zloženie, tak, lebo je tam predsa droždie. A už človek si myslí, objavil teda kváskový chlebík. A mne tak často aj mamina, to je kváskový, ten je výborný. A ja vždy len krútim očami, že to není kváskový. Podľa mňa veď ani tak nechutí. Ale neberte to, mami, keď je výborné. Ak nemá zdravotné problémy. Možno sa mýlim. Presne, to by som chcela vedieť. Presne, ja som povedala. Pardon, že skáčem, ale ja presne to, čo som aj už povedal. To znamená, treba vždy si pozrieť to zloženie. Tam je všetko povedané. Čiže nič viacej, len sa zaujímať, čo tam je. Len ľudia nemajú ako keby čas alebo chuť čítať aj zloženie. Možno, aj to je pravda. A pardon, naozaj celý svet stále viac a viac ukazuje, že to, čo je tam napísané, že je to zdravé, fit, bio a takéto značky, každému dá do hlavy, že takto si musím kúpiť. To je proste my ľudia sme takí. Z okolností bola robená taká jedna štúdia, kedy... Čakám celý čas na štúdiu. No, a to bolo famózne o našich hlavách, lebo ľuďom, ktorí v podstate boli otvorení, že povedia im pravdu, ich posadili a povedali, OK, tak toto, tieto veci, čo ste jedli, lebo z dotazníka zistili, že aké zdravé, nezdravé veci jedli, tak tieto nezdravé veci naozaj preto sú škodlivé. Ale všetky tie nezdravé mali presne v tej nálepke bio, super, zdravé, pomôžeme. Strich, po prednáške, porozumeli ste? Všetci porozumeli. O mesiaci ich zavolali, 90% aj tak si to kupovalo ďalej. Aj keď vedeli, boli poučení, porozumeli. To sú naše hlavy. Áno, je ťažké zmeniť. Z pohľadu vedy, hovoríme o fermentovanej potravine, lebo kvások je teda fermentovaná záležitosť. Môže teda kváskovanie a kvások ako taký byť prospešný? Má aj niečo, čo môže niekomu spraviť, že nie je prospešný? Zatiaľ naozaj, keď chceme hovoriť, že či existujú zdravé potraviny, kváskový chleba jednoznačne medzi ne patrí, z hlavy ani keď tak rozmýšľam, či ma niečo napadne také. No jediné, hovorím, problém tí pacienti, ono je jedno, lebo tých názvov je strašne veľa, odborný svet sa háda, či je to neceliakálna, glutenová senzitivita, to je jedno. V podstate precitlivosť nálepok, tak toto je asi tá jediná kategória, ktorá áno, môže byť problematická. Ale, a to ale je, to sa dá takisto natrénovať. To znamená, tú precitlivosť viem z nej urobiť absolútnu toleranciu, pomaly, postupne. Čiže dá sa, len musíme chcieť a pomaly a postupne. Ako je možné, keď ste spomenuli, že prišla k vám mamička na kurz, ktorá má 3 deti a každé z nich má inú intoleranciu? Ako je to možné, že sa takéto niečo môže stať? A hneď sa opýtam aj na B, aby som možno pomohla, chcela by som určite pomôcť viacerým rodinám, kde takéto niečo fungovanie. Nie je to možné nejakým spôsobom, teraz to poviem veľmi laicky a možno naivne, ale a urobiť z troch intolerancií dve, aby som to dokázala v tej rodine manažovať. Čo sa to deje, že je to... Z každej intolerancie sa dá urobiť tolerancia, tým začneme. Bravo. Intolerancia nie je alergia. To je, čo tento národ si mýli, ale nie len náš národ, je to celosvetovo rovnaký problém. To
znamená, tu naozaj každý krát musím vysvetľovať a veľmi rád to každému poviem, intolerancia znamená, že netolerujem určité množstvo. Obratím to, čo to znamená, že určité množstvo tolerujem. To je intolerancia. A keď to nájdem, to určité množstvo, čo tolerujem, potom pomaly, postupne viem to natrénovať. Všetci chodia do fitka bez problémov, aj keď má svalovicu, plače, ale idem. Ale keď ho nafúkne, no to už si ja nedám. To je to isté. Naše črevo a svaly úplne rovnako fungujú. Vieme natrénovať črevo tak, jak svaly. Je intolerancia to, že keď zjem uhorkový šalát s cesnakom, tak cítim, že mi je z neho na nič a ťažšie sa mi trávi. Väčšinou to robí ten cesnak, ktorý to znamená, patrí medzi foodma, potraviny. Okay, ale je jasné, to tým pádom pre mňa v tej chvíli, ako keby som intolerantná? Keby som si ho nedala menej, alebo zjem ho menej, nemusím to tak cítiť? Teoreticky áno, ale prakticky je to skôr v podstate o tom, že naozaj niektoré potraviny viacej doslova že kvasia, čiže tiež fermentujú. A tá fermentácia, ten proces kvasenia vytvorí plyny, ktoré každý inak vnímame. To znamená, pre niekoho aj väčšie množstvo plynov je priateľné a pre niekoho už malé urobí taký diskomfort, že je problém. Mm-hmm. Takže ono naozaj treba len počúvať svoje telo, to, čo neustále to, čo hovoríme. Skúšať a tie množstva asi. Tak, a ak môžem ešte ohľadom toho kvásku, že napríklad histaminová intolerancia, že čo ste sa, či viete náhodou, pretože mne presne prídu takto, že ja potrebujem ten kváskový chlieb, ale že vraj histaminíci nemôžu. Vôbec by som sa nebal, lebo práve to je to, čo aj vysvetlím. Áno, sú určité histaminové teda intolerancie, doslova, že určité, lebo nie každý človek s histaminovou intoleranciou je úplne identický s tým druhým. A niektoré práve fermentované potraviny zvládajú pre ten obsah tých probiotík, lebo tie probiotika takým spôsobom vedia. Naozaj, lebo treba tú rastlinu, alebo respektíve ten produkt, ktorý sa fermentuje, ale väčšinou teda sú to rastlinné produkty, brať aj z pohľadu jedného, že je to komplexná, ale že matrica strašne veľa komplexných cukrov, ostatné látky, minerály, vitamíny a tak ďalej. A to všetko je spracovávané mikrobami, týmto procesom, ktorý v podstate mení štruktúru doslova do písmena a zmenou štruktúry nastáva to, že úplne inak sa nám to vstrebáva. Čiže to je jednoduché, si treba len uvedomiť. Nemám žiadnu intoleranciu a uprednostňujem bezlepkový kvások. Je to v poriadku, alebo sa mám vrátiť ku klasickému nejakému ražnému kvásku? Akože výlučne len? No, že som začala jesť len bezlepkový chlieb a bezlepkový kvások. Robím dobre, alebo nie svojemu telu? Nemám intoleranciu. Úplne najlepšie je skúšať všetko. To znamená, je jasné. To je základ. Akože rozmanitosť. Robiť si aj radosť. Bezlepkový tekvicový veľmi chutí a už nechcem skúšať nič iné. Chápem. Ja rozumiem, veľa ľudí proste ostane pri jednom. Ale necítim žiadne odľahčenie. Takže je to odľahčenie. Ale keď ten lepok inde prijímate, tak preto to si myslím, že... Toto som chcela, aby sme povedali. Ty si spomenul myšlienku, že veci už teda jasne rozhodujete sa teda medzi, máme intoleranciu, čo si ľudia pletú s alergiou. Hovoríme o kvásku. Kvások je vhodný pre ľudí, ktorí majú alergiu? A do akej miery? Pri akej alergii? Alergiu na kvások? Na alergiu na... Zdem, som sa ani nesel poprosím, čo sa pýtam. Na pšenicu? Alergiu na pšenicu, opäť, to je tak radné. Na vodu? Na vzduch? Dobre, to už poznám tiež takúto odpovedi. Ja by som povedala, myslím, že aj vy, že podľa mňa áno, pretože keď má alergiu, to znamená, v jeho tele niečo nefunguje. A tým, že si dáme tie kváskové veci do seba, tak len podporíme mikrobiom. A tým pádom to má vplyv na tie moje choroby. Som veľmi rada, že ste to povedali vy, lebo vy to tak máte napísané vo vašej knižke. A vy to tak vnímate a máte to určite aj overené, že možno ľudia, ktorí mali alergiu, ale určite je to iná kategória ako tí, ktorí majú intoleranciu bez problémov. Intolerantní ľudia môžu kváskové veci bez problémov. Určite, o množstve, tak jak sme si povedali. Ale dokonca, fakt naozaj, a zase veda, posledné roky pribudlo niečo, čo opäť sme si mysleli, že je nemožné. Lebo intolerancia už vieme, že je o množstve. Alergia stačí molekula danej bielkoviny a spustí v tele reakciu, lebo to telo si pamätá, že toto je zlá vec, túto ideme zlikvidovať. Príde molekula, telo spustí hneď reakciu, niekto opuchne, niekto zle dýchá a tak ďalej. Čo sa ukázalo, že ešte aj alergiu, ale to už je potom pod kontrolou alergologa, tí musia mať celé armamentárium, čiže výzbroj protialergických liekov,
keď úplne sa ale tie dávky titrujú doslova, že po gramoch, tak sa vie aj z alergie, už sú dokazateľne urobené prípady, že z alergie urobili normálnu toleranciu. Len to stojí hrozne veľa, samozrejme, času, námahy, pomalosť a musí tam byť prítomný lekár, ktorý kontroluje, aby nenastala tá prúdka reakcia. Uh-huh. A čiže aj toto sa už dá a je to presne o tom mikrobiome. Uh-huh. Lebo pomaly postupne tie mikroby v črevách sa tak prestavia, že prestane byť tá obranná reakcia tak búrlivá, tak problematická. Toto by sa, to sa asi aj využíva pri onkologických ochoreniach. To je zase úplne iná kategória, môžeme si aj dať o tomto niekedy. Na budúce. Len keď si to hovoril, tak som si to dokázala predstaviť, čo sa deje. To sú obrovské veci, no. Dobre, ideme naspäť ku kvasku, pretože to je náš highlight dnešného dňa. Bavili sme sa zatiaľ iba o chlebiku a ja sa chcem dostať k ďalším možným variantom, kde sa kvások využíva, takže na čo všetko? A hneď mám podotázku, ktorú mi aj docent zodpovie. Ak ja dám zdravý kváskový chlieb a budem ho kombinovať s džemom, s orieškovými krémami, s, ja neviem, s hovädzím mesom, s bravčovou masťou, s cibulou a s oškvarkami. Či by ten kvások a to kváskové spracovanie robí naďalej dobre? Áno, robí určite, určite, nemôžete povedať inak, ale asi ma nezachráni, keď tam bude viac tej mastie všetkého, ale stále si myslím, že robí nám dobre a vlastne som aj zabudla, aká bola otázka. Že, čo všetko sa ešte kvásku vyrába? Pečiete, áno, áno. No ja milujem sladké, takže sladké hlavne, hej. Ale čo sa týka chlebu, to je asi naj, hej. Ale ľudia, ja mám pocit, že na Slovensku sme prekváskovali snad všetko. COVID, bol taký veľký boom, že naozaj sa kvások dával už aj do cestovín domácich, keď sa išli robiť. Môže sa do polievky pridať, zase ako vieme čo? Prečo. Ako, no, ako keby, že len máte ho veľa, tak ho šupnete do polievky a je to ako keby takzvané kyselé alebo niečo. Áno, tu sa nám rozplynie, ale tie prospešné zase sa síce uveria, ako upečú, ale pomôžu. Presne. Takže na margo toho vyhadzovania alebo nevyhadzovania kvásku, takže aspoň takto. A prepáčte, ešte do akej polievky, lebo ja som si predstavila, no, do vývaru asi nie. No. Do vývaru nie. Dajme tomu nejaké strukoviny. Nejaké strukoviny by som hrstkovú polievku, nejaké zemiaky. Ja mám lúsky, takže lúsky. A na kyslo to môžem dať? Áno. Práve on má kyslú chuť. Podľa mňa práve ste mi úplne dobabrali moju polievku. A Máričku. Takže možno treba len odobrať a skúsiť, že ako by to chutilo. Ale tak to som len povedala ako príklad, že aj tak sa to dá. Alebo napríklad aj na mojej stránke mám recept, kde to dávam do nejakého lineckého cesta alebo vanilkových rožkov, lebo vlastne vydávate odležať to cesto. A tým, že ho dávate odležať, tak tam ten kvások pracuje a ako keby, ja som tak laicky to už len vysvetlovala, že to presne ten kvások rozloží všetky tie zložky múky tak, aby to bolo stráviteľnejšie. A samozrejme, niekto povie, že už to preháňa človek, ale hovorím, aj toto je možno cesta. Toto tak... je výborné. Pardon, že to prvýkrát počujem, to je perfektné. To je super. Že, tak som rada, že presne, lebo možno povie niekto, preháňate, ale keď ho potrebuješ minúť, hej, tak daj do cesta, vždy takto vysvetľujem. Dobre. Keď to dáte a za minútu to idete variť, tak to už asi, aj keď možno tiež by... Nemá to ten vplyv, že by vám to nakyprilo, hej, urobilo, ale dobre, presne tie benefity zdravotné. Ja stále som s kváskom nie v takom vzťahu, ako ste vy. To znamená, že môj kvások napríklad nemá toľko tých vzduchových bublín. Je to pre ňo, je to dobrý kvások? Idem ešte možno k tomu. Ja som amatér, som len včera začala, teda vlastne iba dnes. Ale môj mám momentálne málo bubliny. Dobre, nemám sa toho zľaknúť. Tie bubliny sa jednoducho kvás, ten on presne, pracuje a on sa vytvoria. Život. On má svoj život a on môže zrovna byť možno pred umretím, alebo depresí. Čítal noviny. Aj v depresí. Alebo len doma čítali noviny. Alebo bol smutný, že by ste odcestovali, jasne, a si nezobrali na dovolenku. Apropo, ak je, ho nechám doma, koľko ho môžem nepozerať? Ja učím týždeň, dva, týždeň? Ale je to aj viac, ale radšej nie, pretože on má tendenciu presne potom, ako keby, keď to môžem tak povedať, tak laicky, že ochorieť. Alebo až priam umrieť. A vtedy, keď my chceme mať kvások v dobrej kondícii, je dobre piec aspoň raz, dvakrát do týždňa. To nemôže mať tým aspoň raz do týždňa, cez víkend. Ano. Mám pocit, že to ľudia akože zvládajú. Sladké nie, to mám problém, lebo tiež nechcem jesť sladké, tak to nepečiem často, ale chlieb si myslím, že každý týždeň sa dá. Dobre, ešte prepáčte, vrátim sa k tomu sladkému, lebo to som nedostala tú odpoveď. Jasne, že ste ma z masťova, so všetkým ste ma poslali do čerta, ale idem k džemom, lebo máme zdravý kvások. A teraz, my sme s pánom docentom veľkými fanúšikmi bobuľovín a vôbec takých tých čučoriedok a podobne. Ak dám čerstvé ovocie do kváskového chlebika, je to asi dobrá sladkosť?
alebo sa mi to nepodarí to nejak dať do nejakej hmoty. Respektíve, aký džem, keď alebo čo využívate, aby ten sladký koláč bol dobrý? Lebo povedali ste vanilkové rožky, nepotrebujeme džem, nepotrebujeme ďalšiu ako keby novú prísadu okrem vanilkového cukru. Nenapadá napríklad také sladké klasický koláč na plech, kysnutý, ale teda z kvásku. A na toto slivky ovocie položiť, jasné. A dajme tomu, ja by som ho možno chcela tak obzvláštne už pri tom servírovaní ešte dať čerstvé ovocie, by bolo asi väčší benefit. Hej, samozrejme, ale toto je také najviac možno, že s ovocím. Ale džemy, ja jednu otázku zo zaujímavosti, lebo bola taká debata pri stole a mi kolega hovoril, a to mi povedzte vy, že údajne v Anglicku je asi že najstaršia jedna s najväčšou tradíciou pekáreň XX storočná, že oni majú kvások, ktorý je chránený SBS-kou. Je to tak? Ja som skoro odpadol, hovorím, to je, že normálne je najviac strážený kvások na svete. Presne, existuje, super, že vraj najstarší kvások, ktorý proste prikrmujú tak, že vlastne odoberajú z neho a stále prikrmujú. Len presne to som ja aj vysvetlovala na kurzoch, že sú rôzne teórie, alebo teda postupy. A ja učím skôr taký, že celý kvások prikrmiť, dať tam napríklad 100 gramov múky a vody, vznikne vám ten rozkvas, dať na to samotné pečenie a ten zvyšok odložiť. Hej? Takže ono to v podstate, ako je starý kvások? Hej, sa nad tým zamýšľam. Jasne, viete, presne tak, že tam je stále ako keby to homeopatické množstvo kvásku. Nie, neberte nám túto legendu. My milujeme legendy. Toto je dobré. Ale dobré. Vlastná SBS-ka je veľmi dobrá. Toto sa mi náhodou pozdáva. Len pravdou je aj to, že kým neexistovali sociálne siete a médiá v takom rozmachu, ako existujú, tak by sme sa v živote o nejakom SBS-kovom kvásku ani nedozvedeli. Mne sa páči tá naša súčasnosť, tá realita, pretože aj dnešnou témou podcastu je kvások a kváskovanie a jednoznačne sme si povedali, že je prospešný. Ak ho nemáte, začnite na ňom trošku pracovať, dobre? A ešte kým, nechcem vás ešte samozrejme pustiť, lebo je dôležité, aby sme si povedali aj to, aspoň z môjho pohľadu. Vy ste povedali, že denne chlieb. Môžem ja, ak som doteraz nikdy nemala nič také kváskové, možno nie som na to naučená, sa stať skutočne zo dňa na deň kváskovým fanušikom, že jem iba chlieb, ktorý je kváskovaný? Alebo teda z kvásku? Z pohľadu hrozne jednoduché. Ak nie je žiadny nejaký stav, ochorenie tráviaceho traktu alebo intolerancia, jasné, že áno, bez problémov. Dobre, a inak mám problémy, cítim, že mám problémy z normálneho chlebika, týmto kváskovým chlebikom môžu moje problémy prešiel, skončiť? Presne, by som prešiel určite. Jednoznačne a čo najrychlejšie. Tak, presne. Lebo tak vlastne si zistia, že či je tam problém naozaj a s lepkom ako takým, lebo začnem to lepšie tráviť, tak si povedia, super, ja môžem pšeničný chlebík naďalej jesť. Len mi asi robia problém. A aj s cukrom. Aj s cukrom, ktorý robí presne. Ten bežný chleba rafinovaný a tá múka proste. Vy obaja ste fanuškami a vôbec ste tí, ktorí ste zdatní a máte vlastné kvásky a robíte si doma chlieb. Nám už umrel. Ja som presvedčená, že to bolo preto, že ste nemali doma SBS-ku. Dobre, ale keď si ho teraz dnes, môžem vás potom poprosiť, pošlete pánovi docentovi kvások vlastný a nejako ho nazvite. Nech sa páči. Mátes! Teraz som si spomenul. Ešte to nie som ono také zle. Ja sa k tomu kvásku chcem ináč vrátiť. Ľudia to strašne odrádza, že boja sa ho. Ja práve chcem povedať, že vôbec to nevyzerá, alebo vyzerá to komplikovane, ale nie je to také komplikované. Preto hovorím, že nemusíte denne prikrmovať kvások a myslieť na ňu raz do týždňa. To nie je tak veľa. A takisto, keď vám náhodou umre, tak nájdete mňa alebo niekoho, kto vám ho vie poslať. Ja sa k tomu práve chcem vrátiť, keď sme sa bavili o tom prikrmovaní, zakladaní, to sme tu nespomenuli. To je práve komplikované, čo ľudí odrádza. Nevedia začať, lebo tak ja budem vytvárať kvások nejakých 14 dní. Ako nevedia začať, veď ste mi povedali, zoberiem si nádobu, dám si múku, dám si vzduch. Áno, ale trvá to dlhšie, kým naozaj taký kvások je pripravený na to, aby sme mohli začať piecť prvý chlebík. To počkám, to musí chvíľku počkať. Áno, lenže niekto nemá trpezlivosť. Alebo niekomu za tých 14 dní umre. Aj to sa môže stať. A ho to odradí. Ale niekto je tak urputný, že ho aj 3-4 krát zakladá. A ja niekedy hovorím, keď teda máš trpezlivosť, zakladaj, keď nie, ja ti ho pošlem, nemám problém. Ja dokonca aj poštou posielam kvások. Ako rozbil sa za tie roky možno raz. Hej? Takže dá sa to. Takže preto hovorím, on cestou nezomrie? Nezomrie, dobrý pretože... Dobrý spoločník na výlet, lebo hovorí, s nami chodila a do lietadla. Potom, presne tak, a potom si ho určite... Viete čo, presne, ja mám takú vtipnú príhodu,
že môj manžel videl kufre, balili sme sa a že, ale kvások nebereš. Že, nie, nie, nie. A presne som len dala do malého sáčku, že čo keď náhodou by som chcela piec. Že môžete ho zobrať, aby vám neumrel, alebo len kúsok, že čo keď náhodou zatúžite piec. Lebo niekedy tie kváskové kúpite aj v zahraničí. Skúsme to uzavrieť, skúsme si povedať na záver také možno posolstvo, možno vy z toho vášho nadšenia kváskovania a od pána docenta naozaj uzavrime to, že čo teda to robí s našim organizmom. Ja by som len z toho hľadiska, že je to taká veľká zábava, keď to začnete robiť, tak sa veľmi nadchnete aj naozaj zázrak z múky a vody, že vám niečo rastie pod rukami a potom to nakoniec ešte nádherne vonia doma. Ja to volám, že to je najkrajšia vôňa domova. No a potom ešte chlieb s maslom. Ja mám dokonca trička, že milujem chleba s maslom. Proste ja to všetkým ja hovorím. Ja mám tričko, že milujem svojho muža, ale každý máme radšej každý niečo máme iné. Niečo iné. Takže naozaj, akože, a milujem chleba, tak to je proste už, akože naozaj je to výborná vec. Takže ďakujem. Odporúčam začať určite. Lenka, ďakujeme pekne. Ešte pán docent. No tak čo? Ďakujeme. Bolo to fantastické. Naozaj tešil som sa. A za mňa len naozaj to, čo už som povedal. Keď chceme hovoriť, že či existuje zdraviu prospešný chlieb. Áno, existuje. Je to kváskový chlieb. A má toľko v sebe veľa, veľa benefitov, že keď ste po tejto relácii nezačali aspoň uvažovať nad tým, tak potom si nevážite svoje zdravie. Wow, tak to, bolo to teda bolo. Ďakujeme veľmi pekne, vážime si svoje zdravie a ja som zabudla na náš slogán záverečný, no, takže prajeme vám, áno, ďakujeme vám veľmi pekne, že ste boli dnes s nami a teda tešíme sa v ďalších podcastoch. A prajeme zdravé trávenie. Presne tak, spomenuli sme si. Všetko dobre, dovidenia. Všetko dobre. Dovidenia.